Som Lukáš Grešo zo stránky itnavody.sk a v tomto návode si povieme niečo o polohovaní. Vždy, keď polohujeme elementy na stránke alebo chceme upraviť ich polohu, tak si musíme uvedomiť, že existuje niekoľko pravidiel, ktoré musíme zvážiť. Čiže ako prvé je smer polohovania alebo aké možnosti máme. Takže povedzme si, že vytýčovací bod, alebo bod, odkiaľ sa poloha vlastne riadí, je vždycky ľavý horný roh stránky a môžeme sa pohybovať v smere doprava, čiže po osi X, smere hore-dole, po osi Y a taktiež nám umožňuje poloha ako keby zájsť do obrazovky a vystúpiť z obrazovky von. Čiže elementy môžu byť prekryté v smere osi Z. Ja som vytvoril takýto jednoduchý raster a v tomto videjku si povieme position relative, to je CSS príkaz a budeme to demonstrovať na tento div elemente E. Čiže poďme si rýchlo zostaviť tento raster. Čiže najprv si povedzme, že stránka by mohla byť nejakých 600 pixelov široká. A vytvorme si niekoľko divov. Dovnútra iba dáme paragraf s označením nášho elementu. Element A napríklad. BC. Čo máme? 3, 6 a 9. Nech to máme jedno písmenové, tak si preskočíme. Dostávame našu jednoduchú stránku. Border nevidíme a elementy sú umiestnené pod sebou, takže poďme naštýlovať naše div tagy. Dajme im šírku 200 pixelov a border 1px solidnú čiaru a napríklad bola čierna. A aby sa naše elementy dostali vedľa seba, tak musíme uviesť float left. Teraz si musíme všimnúť zásadnú vec, ktorú sme spôsobili. Stránka síce má 600 pixelov, definovali sme šírku jedného elementu na 200, ale uviedli sme jeden pixel border a tým pádom nám to tu nesedí. Čiže musíme zúžiť šírku nášho divu, aby sme prirátali jeden pixel zľava a jeden zprava. Tým pádom sme dostali raster. A už len detail uvedieme text našich písmen na stred. Poďme si pomenovať element div napríklad poloha, aby sme mohli upraviť konkrétne jeho CSS a dostaneme sa k úprave polohy. Čiže označme si ho inou farbou. Označili sme si ho farbou. A môžeme polemizovať, alebo môžeme diskutovať o tom, že pri akom polohovaní momentálne sme. Momentálne sa nachádzame pri polohovaní relatív. Polohovanie relatív znamená to, že poloha nášho elementu je striktne daná z polohy ostatných elementov. Čiže stránka prečíta, že náš element má byť takýto široký, takýto vysoký, máme nejakú obálku, ktorá končí niekde tu, a elementy sa proste naskladajú a dostaneme sa s elementom E na túto pozíciu. Čiže element má position relative.
position relative, ale môžeme meniť, alebo môžeme v úvodzovkách doladiť pozíciu nášho elementu tak, že môžeme ho pohybovať v štyroch základných smeroch, a to z hora, z prava, zo spodu a zľava. Tak napríklad túto polohu môžeme posunúť napríklad z hora o 10 pixelov. Element sa nám posunie o 10 pixelov z bodu, vždy z bodu ľavého horného rohu. Čiže element sa posunul v smere y o 10 pixelov. Čo je zaujímavé, je fakt, že pri position relative, aj keď sme v úvodzovkách zväčšili veľkosť toho nášho elementu, tak sme nerozhádzali poradie stránky. Čiže náš rozmer našich elementov ostáva na pôvodnom mieste a ako keby sa náš element vzdialil, alebo teda nadniesol, priblížil k nám a prekrýva všetky ostatné elementy s tým, že neovplyvňuje ich polohu. Čiže keby sme napríklad urobili to, že by sme dali polohu napríklad, neviem, 40 pixelov, tak by sme mohli úplne prekryť asi 50, mohli by sme úplne prekryť náš element dole. Pričom neovplyvníme polohu žiadnych ostatných. Čiže už len na ukážku si môžeme vyskúšať left, čiže posunieme element z ľavého horného rohu o 10 pixelov a tiež nejakým spôsobom sa nezmení ani šírka stránky, ani sa elementy neposunú. Taktiež je možné posunúť ho z pravej strany a v neposlednom rade od spodku. Z spodnej strany není down, ale bottom, ako by si niekto mohol myslieť. A čo si môžeme uvedomiť, je celkom taká sranduná vec, že keď posunieme náš element o 10 pixelov z pravej strany, tento istý efekt môžeme docieliť aj s atribútom, alebo teda s vlastnosťou left, ale teraz sme ho posunuli o 10 pixelov a čo ak dáme pred toto 10 mínus, tak posunieme o 10 pixelov od nášho bodu do opačnej strany a dostávame to isté, ako keby sme použili right a kladné číslo. Čiže v tomto polohovaní treba byť tak trochu šikovný a treba si uvedomiť, čo nám je výhodnejšie a čo je následne pre našu správu stránky lepšie pochopiteľné a podobne. Čiže takto funguje position relative. Rozmery alebo poloha elementu je striktne daná z polohy ostatných elementov. Nejako neovplyvňujeme position relative, nejako neovplyvňujeme polohu nasledujúcich elementov. Element ako keby prenesie v osi Z bližšie k nám a jeho vlastnosť je taká, že prekrýva naše ostatné elementy, v tomto prípade náš element D. Ak tiež polohu elementu je možné kombinovať napríklad a doladiť si v úvodzovkách našu polohu tak, ako potrebujeme. Takže poskúšaj si túto vlastnosť, čo chvíľa sa dozvieš ďalšie.